Ahojte pri dnešnom novom videu a dnešné video je konečne zase ďalšie z vianočnej série a sú to tipy na vianočné darčeky. Ja tu mám prichystaný aj zoznam, aby som na nič nezabudla. Dnes mám pre vás prichystané 3 beauty tipy, 3 také všeobecné / hobby tipy na darčeky a potom nejaké DIY, čiže urob si sám. Ešte by som zabudla podotknúť, dnešné video bude o darčekoch pre ženy, čiže pre maminu, pre sestru, pre kamarátku, pre priateľku. Nebudem ďalej otáľať a hneď začnem prvým produktom, ktorý tu mám a je to niečo, čo by mňa osobne potešilo. Takže ak máte sestru, kamarátku, priateľku, ktorá sa rada líči, tak jednoznačne dobrou investíciou sú kozmetické štetce, ktorých žena, ktorá sa rada líči, nemá naozaj nikdy dosť. Okrem kozmetických štetcov sú to z tejto sféry napríklad aj beauty organizéry, čiže poličky, skrinky, do ktorých si žena vie dať kozmetiku, alebo takéto beauty boxy. Konkrétne môj je dosť narvatý kozmetikou, ktorý sa dá používať buď na cestovanie alebo na skladovanie kozmetiky doma. Na ďalšiu vec, ktorú tu mám, som chcela dať vtip o mačke vo vreci, ale nevedela som to správne sformulovať, takže som sa na to vykašľala. Takže si predstavte, že som povedala niečo vtipné. Ďalší produkt, ktorý tu mám, takto záhadne zabalený vo vrecku, je produkt, ktorý som dostala v lete, aj som ho ukazovala vo videu od klienta, konkrétne od značky Brown a je to epilátor. Odvtedy som sa vzdala mojich plastových jednorázových žiletiek a používam práve tento epilátor. Vyzerá takto, ja som vám ho prvýkrát predstavila vo videu z môjho surfovacieho tripu, no a odvtedy je aj mojim verným cestovateľským spoločníkom alebo cestovným spoločníkom. Tento epilátor je špeciálny tým a práve preto je k nemu aj toto vrecko, pretože má hrozne veľa násad, je to epilátor 4 v jednom, sú tam rôzne kefky, nadstavce, viete si z toho urobiť hotového transformera. No a jeden z hlavných dôvodov, prečo som pri ňom ostala, je ten, že ja mám naozaj veľmi citlivú pokožku a tento okrem všetkých špeciálnych násadok, nadstavcov, hlavic, ktoré má, tak má práve takú ochranu, aby žena moc teda pri tom epilovaní alebo kľudne aj muž netlačila a tým pádom si nejak nepoškodila tú pokožku, tak to robí takú prevenciu. Nebudem to viac obkecávať, posledná vec, ktorú vám poviem je to, že Brown mi daroval jeden tento produkt aj do dnešnej giveaway, z čoho sa veľmi teším, pretože jeden z vás ho bude mať možnosť vyhrať, získať. No a vy ostatní, ktorým sa nechce čakať alebo súťažiť, tak si dole v popise môjho videa nájdete link ako kód na zľavu na tento produkt, takže ho môžete do Vianoc niekomu zaobstarať ako skvelý darček. Posúvame sa na ďalší tip na darček a tým je taká celkom vianočná klasika, ktorou je parfém. Ja som veľký fanúšik parfémov, skôr parfémov ako toaletných vôd, pretože sú intenzívnejšie, vydržia dlhšie a asi všetci poznáte výhody parfému. A vybrala som tu pre vás dve moje obľúbené značky. Prvou je Calvin Klein, s ktorou som mala spoluprácu a bola som s nimi aj na Fashion Weeku v New Yorku a táto vôňa mi veľmi, veľmi pripomína New York, takže sa stala mojou obľúbenou. Nemôžem vám dávať úplne tipy na parfém, pretože je to veľmi osobitné a naozaj každému sa hodí iná vôňa, každému vonia niečo iné, takže vám dávam len také moje tipy. Druhý parfém, niektorého názov síce neviem, ale viem, že to Yves Saint Laurent, má takúto čiernu mašličku, už som stratila aj vrchnák, naozaj ten parfém so mnou precestoval dosť. Takže toto je jeden z mojich najpoužívanejších, ja vám nájdem presne názov a nájdete si ho v popise videa. No a tretí parfém, ktorý tu mám, je taktiež Yves Saint Laurent, tohto názov viem, pretože je ešte v krabičke, je to Black Opium. Ja som ho dostala minulý rok na Vianoce a ja som ho myslím, že aj celý spotrebovala, pretože som ho nikde nemohla nájsť, ja viem, že som ho používala dosť často a tento opäť bude patriť jednému z vás, ktorý vyhrá giveaway. Presúvam sa k všeobecným darčekom / hobby a prvý, ktorý tu mám vypísaný, je DR. Keďže Vianoce sú na konci roka a od nového roka sú nové kalendáre a nové diáre a viem, že niektoré ženy, hlavne také, čo majú veľa povinností, si čas radi organizujú, napríklad ako ja, pretože ako môžete vidieť, ja si organizujem aj videá, tak som sa rozhodla, že do tipov na darček zaradím práve aj diár. V dnešnom svete je strašne veľa rôznych diárov, školských diárov, podnikateľských, kožených, Louis Vuitton diárov, tematických fitness diárov a je toho hrozne
strašne veľa. Ja som bola v knihkupectve a zvolila som dva také moje najobľúbenejšie. Ten, ktorý som ja používala minulý rok, bol Rok podľa Dary. Nie je to sponzorované, ale Daru mám hrozne rada. A ten DR mi príde naozaj veľmi graficky pekný, je taký nepríliš pregíčovaný, sú tam fajn rady, fajn tipy, je to prehľadne urobené. Takže toto je prvý DR. Druhý, ktorý tu mám, ktorý som si v knihkupectve prelistovala, je DR, motivačný DR Eka Pop Style. A keďže mám babi hrozne rada, tak som sa rozhodla, že vám ukážem aj tento a že si aj oň budete môcť zasúťažiť. Ďalšia vec, ktorú som si v žiadnom prípade nemohla v mojom vianočnom videu odpustiť, je klasický vianočný sveter alebo vianočné pyžamo. Či už ide o takýto pekný vianočný červený tematický s vianočnou grafikou, koľkokrát som povedala slovo vianočný, alebo o klasický gíčový vianočný sveter. Ja som pre toto video asi prvýkrát tento rok nezvolila žiaden, ktorý nemá na sebe nejaké brmbolce alebo podobné veci, ale zvolila som takú jednoduchšiu verziu, pretože ten pes s parohami, čiže pes prezločený za soba, mi prišiel dosť cute a ten sveter, aj keď je to taký typický vianočný gíčový sveter, tak je nositeľný. Keďže obchodiaky sú preplnené Vianocami a vianočnou tematikou, tak som nemala problém nájsť ani vianočné pyžamo a ja som zvolila toto, ktoré tu má z Candy Cane urobené srdiečka a nápis All I Want For Christmas Is Food. No a k tomuto vršku s typickým zlatým vianočným nápisom sú ešte aj takéto nohavice, ktoré sú dlhé. A mám tu ešte jednu vec, ktorá je niečo medzi pyžamom, svetrom, dekou. A to je takáto, neviem ako sa to povie po slovensky, ale je to One Piece, v Amerike sa to volá aj onesie. Je to takýto kúsok, ktorý je vlastne také body, myslím, že sa to môže volať aj body alebo dupačky. No a posledná vec, ktorú tu mám, je reprák. Je to typ na darček, ktorý je možno trošku už pre starších, možno staršiu sestru alebo, neviem, priateľku napríklad, ale mám tu reprák, ktorý mám hrozne rada, tento môj konkrétne aj svieti, keď hrá a mám k tomu aplikáciu a viem si k tomu navoliť rôzne farby. No a o tej istej značky, čo mám ja túto kolotočarinu, tak tu mám takýto malý reprák, ktorý je super v tom, že si ho môžete brať kdekoľvek so sebou, pretože je naozaj ľahký a spratný. Taktiež funguje na Bluetooth, vydrží mu 5 hodín baterka a bude taktiež súčasťou dnešnej vianočnej giveaway. Takže asi toľko k reprákom, ktoré sú podľa mňa veľmi dobrým darčekom, lebo nepoznám asi ani jedného človeka, ktorý by nerad počúval hudbu. Čaká nás posledná kategória a to sú moje DIYs, ktoré boli pre mňa dosť veľkou výzvou, pretože ja som v týchto ručných prácach fakt nemožná a naozaj som sa s tým dosť natrápila, mám dopálené prsty, ale zvládla som to, takže ak to niektorí vy budete robiť, tak to možno robte s dohľadom rodičov, alebo ja by som sa napríklad aj maminu k tomu kľudne zavolala, aby mi pomohla, len bývame v inom meste, takže vôbec to nie je hanba, pokiaľ to samozrejme nebude darček pre ňu, to by bolo trošku divné, aby si sama pomáhala robiť vianočný darček. Prvý tip na darček, ktorý tu mám, ktorý som nejak dala dokopy, je tematický košík. Ja som zvolila filmovú tematiku a bola som inšpirovaná darčekom, ktorý mi minulý rok dala Peťová sestra, Explova sestra Paula, pretože ma veľmi potešil, dala nám taký spoločný filmový set, ktorý obsahuje niečo podobné ako práve tento, ktorý tu mám ja. Ja som vyrobila takýto filmový balík a to, čo je v ňom, sa dozviete už teraz. Ako prvé budete potrebovať nejakú nádobu, ja som zvolila takúto tematickú a popcorn. Vlastne veľa popcornu. Ďalej som doplnila nejaké slané oriešky, sladké oriešky a ďalšie snacky. Celý balík som doplnila o ďalšie tematické zimné veci, ako napríklad vianočné čaje, čipsy, brownies, horká čokoláda, fondy na horkú čokoládu, vrecko na ohrievanie a teplé vianočné ponožky. Na zabalenie som použila celofán a nožnice, ktoré som pod celofánom zabudla a potom som sa ich zúfalo snažila dostať späť a celé som to takto nadekorovala, urobila z toho takú kôpku, ktorú som následne do tohto celofánu zabalila a previazala mašľou. Dá sa spraviť napríklad aj zjednodušená verzia a to taká, že si naplníte a zabalíte takéto poháriky. Ja
ďalší tip na DIY vianočný darček je takýto personalizovaný beauty box, ktorý je spravený z krabice na topánky. Takýto beauty box, kde dáte obľúbenú značku alebo obľúbené výrobky ženy, ktorej to teda dávate. Takže dá sa tam s tým naozaj vyhrať, dá sa to krásne vydekorovať, dá sa... Dovnútra sa dá dať naozaj hocičo a o tom vám viac poviem už teraz. Na beauty box budete potrebovať prázdnu krabicu od topánok väčších rozmerov, baliaci papier, ideálne ozdobný, starý sveter, niečo, čím vyplníte vnútro a potom náradie, akým je napríklad tá viaca pištol, nožnice alebo nožík. No a na dozdobenie som použila stuhy, ozdobné lepiace pásky, mašle a nálepky. Ako prvé si teda túto obyčajnú krabicu od topánok oblepíme pomocou ozdobného baliaceho papiera. Odporúčam vám použiť takýto trošku pevnejší, nie taký, čo sa úplne trhá, pretože sa s ním lepšie pracuje a nezničí sa hneď, ak niečo pokazíte. A ja som zvolila na lepenie taviacu pištoľ, pretože mi to prišlo jednoduchšie, ako to celé oblepovať lepiacou páskou a myslím, že to vyzerá aj trošku estetickejšie. Potom som si oblepila aj vrch krabice a vyskúšala, či to do seba sedí. So starým zimným svetrom som sa zahrala tak trošku na krajčírku a vystrihla som z neho obdĺžnik, ktorý som následne pomocou taviacej pištole prilepila na dno krabice, aby aj to vnútro bolo také tematicky zimnejšie a vianočnejšie. Ozdobnou páskou som oblepila hrany krabice, aby to pôsobilo ešte trošku tematickejšie a vydekorovanejšie a taktiež som tým zakryla nejaké chyby. Dovnútra krabice som pre vyplnenie a takú pestrosť nasypala takéto biele lesklé guličky, no a následne som ju začala vyplňať. Ako prvé som do boxu zvolila takúto tematickú vianočnú sviečku, pleťový krém, telový krém, paletku očných tieňov, mydlo a následne taký menší manikúrový set. Pre väčší moment prekvapenia som všetky tieto produkty ešte prikryla takouto vianočnou dekoráciou, krabicu som zavrela a navrch som ešte prilepila veľkú červenú mašľu. Aj tento beauty box má svoju zjednodušenú verziu, ktorou je takýto pohár, ktorý som najprv vyplnila vianočnou dekoráciou, takou skladnejšou dekoráciou a následne nejakými produktami, ktoré sa tam zmestia ako napríklad lak na nechty, rúž alebo maskara. Pohár som následne dozdobila už len menovkou a vianočnou nálepkou, navrch som prilepila tiež veľkú mašľu a darček napríklad pre kamošku alebo pre sestru je hotový. Posledný tip na darček, ktorý tu mám, môže byť práve obsahom beauty boxu, ktorý ste videli pred chvíľkou, a to sú doma vyrobené skraby. Sú to vlastne peelingy, mám tu aj nejaký na tvár, aj nejaký na telo a myslím si, že je to super darček v tom, že je to naozaj prírodné, nie je to časovo ani finančne náročné na výrobu a myslím si, že domáce peelingy, ktoré už som sama aj včera otestovala, sú naozaj najlepšie. Základom na výrobu každého z troch skrabov budú skladené nálepky, kokosový olej a trstinový cukor. K prvému budete ešte potrebovať med a levandulový olej. Najprv si roztopíme kokosový olej, ja som použila 3 polievkové lyžice a nalejeme si ho do väčšej misky. Potom pridáme trstinový cukor a pridávame ho podľa toho, akú konzistenciu chceme dosiahnuť. Do tohto peelingu pridáme ešte navyše 2 polievkové lyžice medu a pár kvapiek levanduľového oleja. Všetko to spolu dobre premiešame a preprázdnime do sklenenej nádoby, no a konkrétne tento peeling je vhodný pre citlivú pleť. V ďalšom peelingu bude hlavným aktérom káva, ktorú pridáme do zmesi kokosového oleja a cukru, približne takýto pohár, a zamiešame opäť podľa toho, ako chceme dosiahnuť konzistenciu. No a tento peeling, okrem toho, že by mal teda redukovať celulitídu, čo neviem, či nie sú náhodou len fámy, je naozaj skvelý ako klasický peeling na suchú pokožku a vonia úplne nádherne.
V ďalšom peelingu ku kokosovému oleju a trstinovému cukru pridáme ešte argánový a citrónový olej. Opäť si najprv namiešame základ a následne pridáme 2 polievkové lyžice argánového oleja a 20 kvapiek citrónového oleja. Tento peeling je vhodný aj pre staršie dámy, pretože má omladzujúce účinky a taktiež aj pre mladšie, pretože rozjasňuje pleť. Hlavne dbajte pri každom peelingu na to, aby oleje, ktoré používate, boli naozaj z kozmetickej sféry a nedali ste tam niečo, čo by mohlo obdarovanému napríklad nejakým spôsobom ublížiť. Keďže sú Vianoce, tak mi to prišlo ako vhodné obdobie. Bude to súťaž o štetce, ktoré ste mohli vidieť vo videu. Brown Silk Appeal 9, Yves Saint Laurent Black Opium Parfum, Rok podľa Dary a motivačný DR Ecap of Style, vianočné svetre a pyžamo a onesie. No a v neposlednom rade tento reprák. Vybrala som červenú farbu, čo mi príde ako celkom taká univerzálna ženská farba. Sice je toto video s vianočnou tematikou aj o darčekoch, ale všetci dobre vieme, že Vianoce nie sú primárne o darčekoch a nie sú iba o darčekoch. Preto som sa rozhodla, že táto giveaway bude mať 3 podmienky. Prvou bude odoberať tento kanál, na ktorom pozeráte video. Druhou podmienkou bude dať like tomuto videu. A treťou podmienkou bude napísať do komentára, aký dobrý skutok ste tento rok spravili, aký dobrý skutok možno spravil niekto pre vás, alebo aký dobrý skutok ste videli niekoho spraviť, aby sme si trošku spríjemnili tú atmosféru a uvedomili si, o čom Vianoce naozaj sú. Ak sa chystáte niekam prispieť, alebo ak ste niekam prispeli niečím, určite sa o to so mnou podelte, veľmi rada si to prečítam. No a ja vyhlásim výhercu takto o týždeň. Takto o týždeň si na mojom kanáli nájdete meno výhercu, nezabudnite mi do komentára pripojiť aj váš e-mail, aby som vás mohla kontaktovať a dobre si ho skontrolujte. No a to by bolo pre dnešné video všetko. My sa vidíme pri ďalšom a majte sa zatiaľ krásne.